Ahojte všetci, volám sa Michal Konrád a mám pre vás pripravenú skvelú letnú Beer Snacks výzvu. Dnes si spolu pripravíme bravčové rebrá v pivnej omáčke so skvelým pražským pivom Staropramen. Poďme spolu na to. Takže, môžeme začať. Máme tu skvelé bravčové rebierka. Tie si nakrájame na jednotlivé kúsky. Pridáme si morskú soľ. Korenie. Takisto aj z druhej strany. Na rozpalenú panvicu si pridáme olivový olej a následne pridáme rebra. Teraz potrebujeme, aby sa nám tie rebierka zatiahli, aby sa skaramelizovali. Takže zatiaľ, čo sa nám rebierka opekajú, tak si môžeme ošúpať zázvor a cesnak. Vyzerá to tak, že rebierka už máme z jednej strany opečené, krásne do zlata. V tomto štádiu si zároveň môžeme pridať sušené koreniny. Máme tu sečuanské korenie, ďalej tu máme koriandrové semena, badián, ktorý mne osobne veľmi pripomína Vianoce, a môžeme pridať zeleninku. Tá zeleninka bude slúžiť aj na to, aby počas toho pečenia sa z časti rozpadla a vytvorila nám takú hustú omáčku. Keď ju máme z časti orestovanú, máme tu med, ktorý nám dodá sladkosť. Ďalej na taký kyslý element tu máme vinný ocot. Takže tuto máme sojovú omáčku na slanosť. Zároveň tieto všetky tekuté zložky nám vytvoria kvázi aj takú omáčku. Vývar. Tak a ako poslednú a hlavnú ingredienciu nášho receptu je skvelé pražské polotmavé pivko. Takže keď už sa nám všetky chute poriadne prepojili, môžeme si to premiestniť do pekáča. Kým sa nám rebierka pečú, my si pripravíme Áziou šmahnutý ľahký šalát. Tak, bylinky máme premité, môžeme si ich sediť. Koriander, pažitku. Pekne si to premiešame. Tak, môžeme sa pozrieť, ako vyzerajú rebra. Takže rebierka si pekne vykúpeme, pootáčame. Nech sa páči, priatelia, toto je moja interpretácia bravčových rebier na pivnej omáčke. Budem veľmi rád, pokiaľ sa aj vy zapojíte do letnej Beer Snacks výzvy od Staropramen a pretvoríte tento recept podľa svojich predstav, podľa svojich chutí. Vôbec nezáleží na tom, či ste začiatočník alebo skúsený kuchár. Oprite sa do toho a pevne verím, že to dobre vypáli.